Prichádzajú do tvojho života nenápadne a zrazu ťa strašia v zrkadle. Vrásky. Nechceš ich také výrazné, ako vieš, že patria k životu, ako známka tvojej životnej cesty, že si už čo to prešla, ale nemusia byť hlboké a nemusia prehnane zdobiť tvoju tvár. Vrásky znamenajú aj to, že niektoré časti tvojich mimických svalov nie sú úplne zregenerované a odýchnuté. A pritom zregenerovať mimické svaly sa dá naozaj len pár minútiek denne. Netreba na to dlhé hodiny. Čo je veľmi, veľmi podstatné je uvoľňovať stuhnuté svaly. Tým dôvodom, prečo nám tuhnú svaly, sa budeme detálne venovať na webinári, na ktorom omladneš. Tento webinár bude už 8.7. o 19.00. Zatiaľ, kým tento webinár prebehne, tak ti odporúčam spoznávať svoje svaly na krku a tvári jemným dotykom. Tým nepokazíš naozaj nič. Len sa začni jemne dotýkať svojho krku, spoznaj štruktúru svalov, ktoré tam máš a spoznaj aj to, v akej sú momentálnej kondícii. Už teraz ti môžem prezradiť, že existuje priamy vplyv nášho myslenia a prežívania našich emócií na tuhosť alebo uvoľnenosť našich svalov a celkového pohybového aparátu. Nie je to však len o myslení, určite mnoho faktorov zohráva aj spôsob, akým sa hýbeme a aká je naša pohybová rutina alebo skôr zlozvyky. Toto všetko si spolu na webinári prejdeme a hlavne naučím ťa, ako sa seba dotýkať tak, aby to bolo naozaj funkčné. Potrebujeme uvoľniť emočné napätie zo svalov. Tým sa krásne uvoľní sval. Robíme to tak, ako nám je dostupné. Robíme to našimi dlaňami. Potrebujeme na to chvíľku čas, uvoľnený dých, ten správny pohyb a excelentný výsledok je na svete. Takže ja ťa srdečne pozývam na tento webinár, ktorý už bude čoskoro. Ak sa nám tešíš, môžeš mi dať do komentára tvoj obľúbený smajlík alebo akýkoľvek odkaz pre mňa. A ja ťa naozaj s veľkou vášňou, ktorú mám pre túto tému omladzovania prirodzeným spôsobom, prevediem. A takisto ťa pozvem do letného omladenia, ktoré bude už tento rok 3. ročník, a neskutočne sa naň teším, lebo atmosféra na ňom, byť tam s vami naživo, byť tam s vami v priamej interakcii je to najlepšie, čo môže byť pre rýchle a naozaj excelentné výsledky. Pozri.